Ondro Kandráč vyhral súťaž v bežkovaní. Okrem hudobného talentu má vo vienku aj športové nadanie. Hoci pravdou je, že hneď po štarte spadol. Áno, dobre vidíte. Toto je mimoriadne obľúbený hudobník Ondro Kandráč. Bežky sú jeho druhou láskou. Samozrejme, hneď po manželke. A tento rok si dal svoju prvú súťaž. Zimná podmínčovská stopa. A tohto roku som tam bol, keďže boli obrovské záveje, nedošli tí fundovaní profi bežkári. Čo okamžite využil Ondro vo svoj prospech. Plán bol viac ako akčný. A hneď po štarte som spadol. Bol to škardý pád a všetci v rámci fair play sa pri mne zastavili. Pozor, dnes už tvrdí, že to bola súčasť dobre nastaveného plánu. Oni ešte o tom ani nevedeli a netušili, že toto je len kúleha. To je len proste finta. Ja som ich prosto chcel zneistiť, aby si mysleli, že toto je ten najslabší element našej súťaži a ja som to vyhral. Vážne, pohár je doma. Bežkovanie je pre tohto talentovaného hudobníka spojené s relaxom. Aj vďaka bežkám dokážem filtrovať a zhodiť nejaké to kilečko. Aj keď to nie je vidno, pretože kamera rozširuje. Dokonca si bežky nosí len tak pre istotu v aute. A keď mu náhodou zvýši čas, tak sa zastavím buď v Levockých vrchoch, mám tam jedno také miesto, kde zvyknem bežkovať, alebo potom, keď hrávam niekde v Prievidzi, v Bánovciach na okolí, tak pred Martinom sú takisto fantastické bežkárske trate. Vysoké Tatry sú plné rôznych stôp. Erika Parkolová, Televízia JOJ. Celé Slovensko momentálne žije olympiádou a úspechmi Nasti Kuzminovej. Barbora Baluchová o nej nahrala pieseň. Slovensko tým nepríjemne šokovala. Vypočujte si ju na našom showbizovom webe topstar.sk.